Lukáši, v čem byl dnes největší rozdíl oproti tomu výbornému středečnímu zápasu? Ťažko mi povedať. Myslím si, že sme prehrávali strašne veľa percentum osobných súbojov, či v ofenzíve, či v defenzíve a tak, jak sa nám to podarilo zdominovať Plzeň doma, tak dneska nás Plzeň zdominovala v tých súbojoch, takže ťažko sa mi hľadajú slova v tom zápase. Souvisí s těmi souboji to, že jste vy jako ofenzivní trio téměř vůbec nebyli ve hře dneska? Tak samozrejme, jak sme sa dobre pripravili na nich v tom pohári, tak oni sa na nás pripravili teraz v dnešnom zápase a bohužiaľ Birma sa nám zranil hneď, dá sa povedať, v polovičke prvého polčasu a vypadla nám tá súhra. Samozrejme, Sáďo hral na pozícii, ktorá je pre neho, dá sa povedať, nová, ale to sú všetko výhovorky. Bohužiaľ dneska sme nepredali vôbec nič a samozrejme nezaslúžime si vyhrať. Jak frustrující to je pro hráče, jako jste vy, který je zvyklý mít balón u nohy, který ho má rád u nohy, že se k němu téměř vůbec nedostane? Tak samozrejme je to pre mňa iný zápas, keď som není vôbec v tom zápase a tú loptu nemám, ale hovorím, to sa musíme všetci zlepšiť, hlavne v tých súbojoch a odovzdávať úplne iné výkony a máme ďalší zápas pred sebou, musíme sa úplne inak pripraviť v hlavách, aby sme ten zápas zvládli. Budete se teď hlavně upínat na finále poháru, protože ztráta na druhé místo se ještě navýšila. Tak, všetci vidíme, aké to je v tej tabulke. Vedeli sme, o čo hrajeme dneska a snažím sa nemysleť na finále pohára, ale stále je o čo hrať, stále môžeme naháňať tie mužstva pred nami, keď to bude ťažké. Ale samozrejme, finále pohára je pred nami, ale teraz je pred nami domáci zápas.